poriadku? Jasné. Vieš čo? Všimol som si, že tu je viac zelene. Čo je dobré znamenie, ale to neznamená, že my ľudia tým niečo získame. No je to pekný pohľad. Hej, Starky, počujem niečo. Počuješ to? Áno, tamto padajú kamene. Nie, počujem niečo iné ako kamene. Je to hlasnejšie. Počuješ to, Cody? Hej, pozri sa na to. To nie je možné. Keď sa na to dívam, želám si 100-metrovú slamku. Vieš, Dave, v mojej vlasti to je takmer neslýchané. Zažil som veľa situácií, keď som bol na dne, ostal som bez vody a bol som nesmierne smedný a dehydrovaný. Keď si načrieš vodu a dvihneš ju k perám, je to veľmi silná skúsenosť. Naozaj veľmi silná skúsenosť. Aktívnemu človeku stačia na deň približne 3 litre vody, ale priemerný Američan jej spotrebuje okolo 300. Väčšinu z toho na splachovanie toalety. Arizona, kde žijem, je suchá krajina. Kompostujem vlastný odpad, zachytávam dažďovú vodu, snažím sa použiť vodu 2 až 3 krát a keď vidím, ako ňou somári v mojej krajine plitvajú, preto keď vidím niečo také, človek si uvedomí, čo skutočne potrebuje k životu a zvyšok je nepodstatný. That's truly needed for life, and all the drops away.